Dávaj kvintu, hej. Hej, prehrali kámo. Neviem, vzťahy k paneláku. Dráko, môžeš toto? Určite ne. Určite áno, tam je hodové. Toto celé? No, brácho. Daj mu to 2,50. No, díky. Hej, dobre bolo. 7, 8 a tam vlastne to urobím, že aha, tam chceme vlastne násobím a potom... Dobre, Dobrý deň, prepáčte, veľmi ma to mrzí, ale ja mám zajtra veľmi ťažký test matematiky a pane, prosím vás, čo tu robíte? Ste tu noví v tomto paneláku, viete, že proste som... čo tu robím? Áno, prosím, stojte. Chápete, mám zajtra test, ale prepáčte, ale nemôžem... Tu je oslava! Ale... Dobre, pane, sadíte si tu, ja idem ja si nerobíte Gabi, čaute, Áno. no, robíte strašný zvuk a ja som si mám S mojimi. My tu máme party, áno. Party, počuješ? Party, man! A ty čo? Čo sa však sa trochu. Gabi, to robíš. Ja ti normálny stredný školár na takým výberom v matematickom gymnáziu. Ale zašto ťa je party deň? Ne? Cesty, že ne, babi. Buď sa pridaj, alebo nám daj sa. Počuješ? Dobre? Pridaj sa. Počujem. Takže ukludni sa, dobre? No, tak a robíte z toho hluka, alebo to je... Nerobíme. A ty si to akože, že nám to hovoríš? A ty si čo proti nemu? Čo prosím ťa? Ja to by veľmi 4 roky myslím, že... To sú moje kočky, chod tam si rátať na súča. Jamba! Odkedy som prišla? Julka, Počkajte, čo to je? Julka, robíš No, pomôžte mi. Julka, prosím sa, robíš bonár, ja som zúfalý. Ja si neviem zvyknúť na ten európsky vzduch, je. Ja to dusím. Vieš čo, skús to, čo ma naučili na Bali, keď som nechala Gamšu a sa robiť masierku. Skús vábenie jeleňov. Normálne mi to pomáha tak, keď si Nie, ja som skúšala nejaké slova, ale jak to bolo? Gabi, budeš sa sem venovať, Julka. Pridáš sa k nám? Julka, my sa poznáme. Ale prosím, pridaj sa k nám. Julka, ja som ti hovoril. S nami. Ale Adam, Počuj, poznáme vyzeráš sa. strašne negatívna čakra z teba ide. Prosím ťa. Počuj. Adam. Tak. No ale môžem, ja sa akože, okej, chápem. Hej, Julka, ja som mala mať od teba termín. Počkajte, ja som si zaplatila a mohli by sme to akože Jasné, dokončiť dieťa. Dobre, prosím Prosím ťa, ťa. tam mám hašiš, chod si ho zapáliť. Je tam aj nejaké fajčivo, Kde? Čo? Tam. Čo Dobre, Ak sa to do 10 minút neukludní, ja volám políciu, ja mám zajtra dôležitý písomku. Ja keď tak ráfnem z Kohanovej predmety, chápeš to? Však čo budem robiť, stavbára? Ja keď som chodila na Gamču, mi raz dal vec písomku z transkripcie. Nič som nevedela. Ja to chápem, Adam, ale keď sa sústredíš na pozitívne vlny, vieš, že tá písomka ti proste bude na nič, keď to nejdeš študovať. Pozitívne vlny sú pekné, ja teraz musím zavolať pozitívne vlnu 1,57 a strašne ľúto. Dobrý deň, ja by som celé tu akože je 23:48, ako strašný hluk a proste je tu orientačná masáž, je tu proste party, je tu jeden robotník, ktorý sú na masu, ktorý nevie, on tam niečo pije, proste mohli si sem prísť, že ty si odviežu, že to je škátanice, party, hoci díky. To je taká nemocnica. Okej. Zatýkam tam tejto školy. Kde ste ten... Robo, prestaň, Robo. Počkaj, ako ma naučte. Robo, sadni si, poď si nám ešte vyfakt jeden, poď si ruku ideš. Zatýkam vás! Robo,
No tam! Dobre, tak. Odnesol, Pane, odnesíte ho? Pokúsim sa. Dobre. No, odnes ho ešte. Typická slovenská polícia, toto. No, akože odnesol, konec.